2. november 2011, 2. september 2011. Blížim sa na vrchol najvyššej hory Julských Alp a Slovenska, vrchol Triglav. Dnes sa to volá tento výstup Ďuďakov Memoriál, pretože je tu s nami aj Ďuďak a pred 2 rokmi sme tento výstup urobili na počasť Ďuďaka, ktorý bol chorý a nemohol s nami ísť. Máme fantastické počasie, dvaja spolu bojovníci sú za chvíľu tu. Som tu 3. krát v živote. Dá sa povedať, že je najlepšia viditeľnosť teraz, hoci more asi neuvidím, ako som chcel. Ale som tu celkom sám, čo je úplný unikát v takomto počasí. Nechápem, ako je to možné. Takže tu už vidieť mojich 2 spolulescov, ktorí sú dolu. Za chvíľu tu budú hore. Niekde tam sa dívame na Taliansko. Sám nechápem, ako je to možné, že som tu sám. No, ak nerátam tohto havrana. Takže poďme, urobíme si tu takú prehliadku, aby pre tí, ktorí sa nikdy nedostali, aby videli, ako to tu vyzerá. Takže dolu je vidieť Triglavský dom. A myslím, že tam dolu sa to volá dom Stanislava Staniča, alebo nejako tak. Toto tu je severná stena Triglavu, kam sa pozeráme do doliny.